Pilotázov týchto lietadiel jednotlivo, ale samozrejme aj v skupinách. Ako rovnako u nás pribudol voľský rozpočtový lietadlo Antonov 2 a po nastriekaní do vojenskej kamufláže sa pripojilo do letky. Takže toto je Retro Sky Team. Dozvedel to teda, že neovládam ešte lietadlo. Opatrne. Tak to je prvá strana, pilota srdcia počíta, vyšíkala, vyšíkala, pozor. To je vyšíkanie, takže by to mohlo v budúcnosti aj ísť, ale zatiaľ ešte sa len učí, tak to... Tak aby som to správne teraz pochopil, pilot začiatočných obalu chvíľu objavíme, že to objavíme teda. Zostreliť skutočne nemusíte sa báť. Jasné, takže len simuluj, že byť. Áno, simuluj. Aha. To prijedala tam počíš, na tebe ja vidím. Prijedala ruč. Áno, to lietadlo, na ktorom lieta žiak.